Ahojte, tu Salome, ja vás vítam pri dnešnom výklade, kde sa ideme pozrieť na tému, čo je tvoja superschopnosť. Samozrejme, nemyslím tým lietanie a ani byť neviditeľným, ani nič podobné, ale jedná sa o vlastnosť, ktorú si možno, že uvedomujete, ale považujete ju možno, že za samozrejmosť, alebo si to vôbec ani neuvedomujete a zrejme potrebujete počuť, čo je na vás taká tá vaša super schopnosť. Ako môžete vidieť, tak dneska tu nemáme 3 balíky, ale rozhodla som sa pre 4, čiže si môžete vyberať z balíčka číslo 1, balíček číslo 2, balíček číslo 3 a balíček číslo 4, čiže dneska to máme urobené takto. Čo sa týka, samozrejme, budem používať aj iné karty a aj anielské rady vám na záver vyložím. Čiže ja by som už hneď rovno začala. Čiže ja tu vítam balíček číslo 1, a teda každého, kto si vybral tento balíček. V prvom rade chcem sa ospravedlniť za môj hlas, ale momentálne som mala dosť zachrypnutý hlas cez asi od piatku, čiže preto je takýto. Ale teda verím, že vás to nebude až toľko rušiť. Ideme sa teda pozrieť, čo je vaša superschopnosť. Pokiaľ máte záujem o výklad, určite sa mi ozvite a tento týždeň prídem s novinkou jednou, čo môže byť pre mnohých prínosom. Čiže pokiaľ máte záujem a neodoberáte kanál, určite mi hoďte odber, koment, like. Mňa to vždy poteší a hlavne to podporuje moju tvorbu. Čiže ideme na to. Samozrejme, výklad je kolektívny. Nie je možné, aby rezonoval s každým. Proste to sa nedá. Že ja si vyložím takto 3 karty. A ešte si vyložím aj z takých oráklových kariet. Si vyložím. Takže čo je vaša superschopnosť, balíček číslo 1? Pokiaľ si počujete veľmi zvláštny zvuk, tak je to moja mačka. Teda naše mačiatko, ktoré máme, takže sa ospravedlňujem. Dobre. Ešte si možno, že aj z týchto vytiahnem. Aspoň jednu. OK. Dobre, čiže toto si dám zatiaľ takto bokom a budem sa venovať v prvom rade týmto kartám. Takže čo sa týka toho, čo je vaša super schopnosť, tak v prvom rade vy máte v sebe akúsi nejakú, ja by som povedala, že takú vnútornú silu, že akože vy budete osoba, ktorá si síce, že veľa vytrpela, ale zároveň by som povedala, že dokážete nechať veci ísť, dokážete veľa vecí odstrihnúť, keď máte pocit, že to tak má byť, že máte akosi takú vnútornú silu, kde možno, že mnohí ľudia sa v niečom, tak by som to povedala, že plácajú dlho, alebo nevedia možno úplne púšťať nejaké veci, ktoré neslúžia, napríklad kamarátstva, nefungujúce vzťahy, a vy toto dokážete, alebo teda máte s tým menej, by som povedala, že problému, dokážete veľakrát rozmýšľať racionálne aj v čase, keď akoby iní by možno naozaj boli už pohltení, možno by sa príliš stresovali, tak vy ako keby máte nejakú takú naozaj super schopnosť byť
nad vecou. Púšťať veci, to je vaša taká, by som povedala, že najväčšia super schopnosť, ktorú máte. Ďalej, čo sa mi tu ukazuje, je to, že naozaj vy ste pre mnohých ľudí často príkladom. Veľa ľudí k vám vzliada. Vy si to neuvedomujete, ale veľa ľudí k vám vzliada, veľa ľudí vás dokáže rešpektovať. Povedala by som, že pre mnohých ste možno akousi ikonou v určitom správaní. Môže to byť samozrejme aj to, ako sa dokážete popasovať s ťažkými vecami. Tak pre mnohých ste práve aj kvôli tomu, ako si, tak ako som povedala, nejakou bohyňou. Ale čo pre mňa bolo také ako keby najkrajšie tu vidieť je práve to ESO pohárov, lebo ja keď som ho vyložila, tak ja som vedela, že to nie je len o tom, ako v podstate, akú tú vlastnosť máte vy, ale ide aj o to, ako dokážete pomáhať iným ľuďom. Lebo vy ste človek, ktorý dokáže pomáhať uzdravovať iných ľudí, alebo ich trápenie, alebo čokoľvek, ako by ste dokázali naozaj tým, ako máte vy schopnosť, tak dokázali to preniesť aj na iných ľudí. Samozrejme závisí, či tí ľudia si to chcú pripustiť, či si to uvedomujú a podobne. V prvom rade nám tu vyšla táto karta, ktorá teda ukazuje, ako vidíte, na pánvicu a máme tu, keď sa pozrite zblízka, máme tam mäso, ktoré sa tam grilluje. Hovorí sa tu o problémoch, ktoré vy často pravdepodobne možno riešite, či už teda svoje, alebo teda problémy iných ľudí. Máme tu problémy obvinenia, to znamená, že naozaj častokrát vo vašom živote ste vyčelili jednak veľa problémom, tak ako som to hneď na začiatku povedala, že veľa vecí už, možno práve preto ste tak silná osobnosť, ale vy dokážete aj tým iným ľuďom s týmto pomôcť. A druhý, čo tu máme, je teda košík. Je to o nejakej odmene za zásluhy, o uzdravovaní, o zotavovaní, čiže naozaj akoby pomáhate ľuďom sa dostať z tejto situácie, možno, že už len tým, že im idete ako príkladom, tak už to im môže pomáhať v ich živote. Čiže toto je vaša super schopnosť jednotky. Ja toto odložím a ideme teda ďalej. Takže ahojte, ja vítam každého, kto si vybral tento balíček alebo balíček číslo 2. Ideme sa pozrieť na vašu super schopnosť, alebo teda možno čo o sebe viete, neviete, to je úplne jedno. Chcem vás na začiatok poprosiť, pokiaľ máte radi moje videá a chcete ma podporiť, tak budem rada za like, komentár, prípadne za odber. Tento týždeň sa vám budem prihovárať v jednom videu, kde vám oznámim jednu novinku. Takže ideme na to. Samozrejme, jedná sa o kolektívny výklad. Nie je možné, aby bol pre všetkých, čo je normálne. Samozrejme. Čo tu máme? Ospravedlňujem sa za môj hlas, ale bola som 2 dní úplne bez hlasu. Ako pri predchádzajúcom vytiahnem si aj oráklové karty.
No, tieto zatiaľ nepotrebujeme, necháme si tu tieto. No, v prvom rade tuto je niekto, kto vie veľmi dobre narábať s financiami. Je tu niekto v tejto kôpke, kto je možno že šetrný, darí sa vám možno že v podnikaní, možno ide o to, ako naozaj narábate s financiami a to si možno, že ani neuvedomujete, ale je to naozaj akási vaša super schopnosť. Ale ako keby nie každý si to uvedomuje, že je to niečo, čo je obdivuhodné. Možno, že to berete za samozrejmosť, ale verte mi, že to tak nie je. Ďalej musím povedať, že vy ste veľmi praktický človek. To znamená, že vy ste človek, na ktorého sa človek obráti, keď potrebuje niečo, možno, že sa nejako rozhodnúť. Veľa ľudí môže dávať na váš názor práve preto, že aký ste, alebo teda aká ste. Vnímam to, že naozaj tuto musí byť človek, ktorý... bola by som prekvapená, kebyže v tomto balíčku je niekto, kto je taký... nechcem, aby to vyznelo tak hnusne, ale akože tuto nebudú asi takí, že veľmi mladí ľudia. Skôr by som povedala, že tu budú všetci takí vyzretejší. Samozrejme, to neznamená, že nemôže byť niekto, kto je mladý, ale dušou vyzretý. Veľa ľudí vás obdivuje aj za možno, že nejaké to, ako dokážete možno, že nápady premieňať vo vašom živote. Čo chcem ešte povedať, o čom netušíte, tak veľa ľudí vás obdivuje za jednu vec, alebo teda vaša super schopnosť je to, že vy z najväčších, počkajte, musím nájsť ekvivalent nejakého slušného slova, veľmi zlých situácií, dokážete vykorčulovať, zobrať si z toho čo najlepšie a ešte výjsť ako víťaz. Čiže vám sa stane nejaká zlá vec a vy všetko dokážete ako keby využiť vo svoj prospech a narábať s tým tak dobre, že všetko využijete vo svoj prospech, ešte možno, že na tom zarobíte, poučíte sa a dokážete s tým pracovať ďalej. Máme tu takúto návnadu. Máme tu, že teda dovolenka. Mne to hovorí o tom, aký ste vy uvoľnený človek, alebo ako sa s vami ľudia cítia, ako proste s niekým, s kým sa dokážu porozprávať o čomkoľvek. Je s vami v podstate taká uvoľnená atmosféra. Môžete na veľa ľudí pôsobiť tak, že sa pri vás môžu uvoľniť, čo je veľmi dobré. A máme tu chlieb. A máme tu obdobie prosperity a hojnosti. To je presne o tom, čo som hovorila hneď na začiatku, že v podstate vás obdivuje niekto aj za to, ako dokážete narábať s vašimi financiami, možno s tým, ako dokážete podnikať. Možno, že tu sú ľudia, ktorí podnikajú, alebo by chceli začať podnikať. Obdivuje vás za vašu pracovitosť. Čiže toto sú veci, ktoré si vy možno neuvedomujete, ale iní ľudia to vidia. A ja som síce pri jednotke zabudla, ale vám nezabudnem. A vyložím vám aj dve rady, ktoré sa môžu týkať čohokoľvek, ale proste to teraz potrebujete počuť. Máme tu myslíte pozitívne a mierumilovné riešenie. To znamená, že možno, že tam momentálne máte nejaký problém v živote, ktorý len potrebuje možno viac toho vášho prístupu, ktorý mávate za iných okolností. Vítam všetkých, čo si vybrali balíček číslo 3 alebo ich zaujali tieto karty. To je úplne jedno, ako ste to spravili. Ale teda ideme sa pozrieť na vašu super schopnosť. Pokiaľ ma chcete podporiť, budem rada za odber, like alebo koment. Samozrejme, jedná sa o kolektívny výklad, nie je možné, aby rezonoval s každým. Ideme sa teda pozrieť na práve
vašu superschopnosť. Takto a ešte si k tomu vytiahnem oraklové karty. A ešte z druhej kôpky si vytiahnem. Dobre. Vy v tejto kôpke ste veľmi kamarátska osoba. Naozaj vy ste človek, s ktorým by som povedala, že ľudia sa chcú priateliť. Ľudia majú radi vašu povahu. Pravdepodobne môže to byť niekto. Ja keď som vytiahla najprv tú kartu, tak úplne som mala pocit takého toho, že mohli ste byť niekto z vás taký triedny šašo, alebo taký vtipkár, alebo vtipkárka, že proste môžu mať na vás radi humor. Ja by som povedala, že naozaj, že vy ste prototypom takého toho človeka, ktorého každý potrebuje mať okolo seba na to, aby sa vo svojom živote dobre cítil. Ale čo ma zaujalo oveľa viac je to, že vy ste typ človeka, ktorý ako keby má tendenciu bojovať za neprávosť, a to nie len teda za seba, ale môže to byť kľudne aj za iných ľudí. Proste ste človek, ktorý rád sa, ako keby, nemyslím tým fyzicky samozrejme, ktorý sa rád pobije za svoju pravdu. Ste človek, ktorý môže často čeliť tomu, že môžete sa dostať ako keby do situácií, kedy obhajujete iných ľudí, kedy vlastne im možno, že pomáhate v ich životných nejakých ťažkostiach, a práve preto si vás často vyberajú za tých priateľov, alebo teda chcú vás ako priateľa jednoznačne kvôli tomu, že teda ako sa pri vás cítia, a to je to, že sa cítia uvoľnenie, dokážete naozaj, že vy ste ten typ, čo dokáže naozaj uvoľniť aj napätú atmosféru, ktorá je okolo neho, ale zároveň dokážete naozaj, že aj bojovať za svojich priateľov alebo bojovať za veci, ktorým vy veríte, a dokážete veľmi dobre nasmerovať k takémuto správaniu aj iných. Čo sa týka oraklových kariet, tak máme tu psa a máme tu, že ochrana, ako keby vy pôsobíte na ľudí ako taký aj ochranca, a naozaj presne ako som povedala, že s tým bojovaním, tak vy máte tendenciu ochraňovať ľudí, na ktorých vám záleží, a možno, že si myslíte, že tí ľudia to často neocenia, alebo možno ani nemáte pocit, že je to niečo špeciálne, ale pobiť sa za svoju pravdu je často ľahké, ale pobiť sa za pravdu svojho najbližšieho je ešte ťažšie. Ale vy to zvládate, a máme tu ruku, a ako môžete samozrejme vidieť, a táto karta ukazuje v tom, že vy dokážete pomôcť človeku, ktorý ju potrebuje, viete ho ako keby navigovať dobre a viete byť dobrým sprievodcom. Napríklad, ja by som to povedala, že máte takú tú bojovú ako keby občas tú náladu, že naozaj, že dokážete ochraňovať tých ľudí, dokážete za nich bojovať, a oni potom následne dokážu si vybojovať veci aj sami, alebo dokážete preniesť na nich tieto svoje vlastnosti, svoje zanietenie. Môže to fungovať kľudne tak, že ja neviem, máte nejaký názor a vy dokážete, ale nemyslím to takým zlým spôsobom, ale dokážete aj iných presvedčiť o vašom názore, dokážete si vybudovať nejakých následovníkov, dokážete ľuďom ukazovať aj inú možno, že pravdu, možno, že ste často ten, ktorý čelí takému tomu, že ste jeden proti všetkým, ale nakoniec veľa ľudí uzná, že máte pravdu. Aj toto je vaša superschopnosť.
A ideme na posledný balíček. Ale teda ešte vám vyložím. Už som skoro aj tu zabudla. Dve karty. Máme tu rozmyslite si to. A máme tu nie. Že to sa týka nejakej vašej aktuálnej situácie a máte to momentálne vedieť. Tak a ja tu vítam ľudí, ktorí si vybrali posledný balíček, balíček číslo 4, alebo teda sa im páčili možno, že tieto karty. Ideme sa pozrieť na to, čo je vaša superschopnosť, ale ja sa predtým asi napiem. Pardon. No, samozrejme sa jedná o kolektívny výklad, to znamená, že nie je možné, prosím, aby rezonoval s každým. A ešte, keď ma chcete podporiť, páči sa vám moja tvorba, tak budem rada za like, komentár, prípadne odber. A tento týždeň vám oznámim veľmi zaujímavú novinku, takže určite sledujte. Možno, že sem ste prišli aj z prvého balíčka, alebo niečo tu je podobné. Ja ešte vyložím tieto oráklové karty a potom sa na to vrhneme. Takto si to dám. Najprv, dobrá. Čiže tuto, ako som povedala, možno, že niekto došiel z balíčka číslo 1, lebo tiež to tu máme celkom o nechávaní veci za sebou, ale trošku v inom zmysle. Ľudia, čo si vybrali, alebo človek, môže byť len jeden, to je úplne jedno, ktorý je v tomto balíčku, ktorý si vybral tento balíček, je človek, ktorý vie brutálne pracovať so svojím egom. To znamená, že vy častokrát sa stretávate so situáciou, kedy možno, že musíte niekomu uznať, že má pravdu, alebo v situáciách, kedy možno, že niektorí ľudia by boli schopní sa možno, že pohádať alebo uraziť, tak vy ste človek, ktorý má brutálny nadhľad a vy dokážete ako keby potlačiť svoje ego pre možno, že nejaký vyšší zámer pre väčšinu spoločnosti. Ako keby dokážete naozaj, že svoje nejaké vlastné možno, že nechcem povedať, že túžby úplne, ale dokážete sa vyhodnotiť situáciu tak, že viete potlačiť to ego natoľko, že sa dokážete prispôsobiť, aj keď si myslíte, že to možno, že nie je úplne správne, vy by ste to urobili inak, lebo vy máte v sebe takú tú vodcovskú moc. Vy ste tu naozaj, že lídrovia, ktorí prirodzene, vy máte v sebe takú vodcovskú nejakú moc, ale vy dokážete naozaj, že to vlastné ego potlačiť len, aby bola možno väčšia skupina spokojná, alebo dokážete robiť tie kompromisy, čo je naozaj v tom tkvie aj vlastne vaša sila. Ďalej, čo je taká možno, že vaša sila, ale vy si to vôbec neuvedomujete, je to, že vy sa dokážete pozerať na veci z iných uhlov, z viacerých uhlov, dokážete sa pozrieť napríklad nielen z vlastnej strany, ale dokážete zhodnotiť aj to, ako to môžu iní ľudia vnímať. A toto nedokáže každý. Že dokážete naozaj sa pozerať, dajme tomu, nastane nejaký problém a vy
ste človek, ktorý sa na to dokáže pozrieť zo všetkých možných uhlov a práve takto dokáže vyriešiť. A v neposlednom rade ste človek, ktorý si necháva uležať veci v hlave. Vy ste človek, ktorý naozaj, že najprv by som povedala, že premýšľa, až potom koná, čo je vaša obrovská výhoda, ale ako by naozaj možno, že o tom ani neviete, alebo to beriete za samozrejmosť. Ale pritom je to najväčší zdroj vašej sily, by som povedala. Čo sa týka oraklových kariet, máme tu, ako môžete vidieť, tento vrch, kde máme, že je to nejaká hlavná výzva, ktorú treba prekonať, a to je to, že vy dokážete prekonávať rôzne výzvy, ktoré vám život nadelí, a práve vďaka týmto veciam, že vy sa nerozhodujete nejako zbrklo, vy si počkáte, vy zhodnotíte situáciu a vďaka tomu možno, že sa vám naozaj darí prekonávať o väčšie prekážky ako mnohým iným ľuďom. A potom tu máme, že rada od priateľa, alebo ako keby tá kamarátska rada, že vy ste človek, ktorý dokáže vypočuť človeka. Myslím si, že toto není ani o tom, že vy ste niekto, kto musí neustále dávať rady, ale skôr vy ste človek, ktorý dokáže vypočuť názory iných a dokáže prijať rady. Že práve to vám vlastne vďaka tomu, že teda dokážete aj to vlastné ego potlačiť, čo niektorí ľudia nechcú počuť cudzích rady a cudzé názory, tak vy ste práve človek, ktorý má rád, keď mu niekto poradí, a aj v tom tkvie tá vlastne vaša sila, a práve toto na vás mnohí ľudia obdivujú, že dokážete možno, že si vypočuť ich názor, ich rady a dokážete s tým pracovať. Čo opäť hovorím, nedokáže to každý, napriek tomu, že si to myslíte. A ideme vám ešte vyložiť anielské rady, niečo, čo máte teraz vedieť, niečo, čo sa týka vášho života momentálne. Máme tu zvolte si iný smer a zotavenie. Takže toto sú karty pre vás, ja vám držím palce a nech sa vám darí.